Chodíš na záchod len 2-krát do týždňa a hovoríš si, že to tak proste máš? Pozor, pretože pokiaľ to budeš ignorovať, tvoje telo to časom pocíti oveľa silnejšie, než si dnes myslíš. Pracujem s ľuďmi, ktorých trápi trávenie už roky a skoro každý z nich veril aspoň jednej z týchto troch lží a práve preto sa ich stav namiesto aby zlepšoval, postupne zhoršoval. Lož číslo 3. Takéto telo jednoducho máš, nedá sa s tým nič robiť. Veľa ľudí si myslí, že frekvencia chodenia na záchod je vecou genetiky. Že niekto má rýchle trávenie, niekto pomalšie a je to proste takto dané. Lenže črevá, ktoré pracujú len 2-krát do týždňa, nie sú pomalé od prírody. Je to signál, že sliznica vo vnútri je podráždená a nedokáže posúvať obsah ďalej tak, ako má. A čím dlhšie tomu veríš, tým dlhšie nechávaš tento stav bez akéhokoľvek riešenia. Lož číslo 2. Stačí ti piť viac vody a jesť viac vlákniny. Toto je pravdepodobne najrozšírenejšia rada, ktorú ľudia dostanú a zároveň rada, ktorá najčastejšie vôbec nezaberá. Prečo? Pretože voda a vláknina pomôžu len vtedy, ak je trávenie v základe funkčné. Ale ak je sliznica v zápalovom stave, je tam pridaná vláknina, to len viacej zaťaží a ty sa budeš cítiť viacej nafúknutá ako predtým a nie lepšie. Riešiš tým len to, čo vidíš zvonka a nie to, čo sa v skutočnosti deje vo vnútri. Lož číslo 1 a tá je najnebezpečnejšia. To prejde samo, keď začneš jesť zdravšie. Toto je lož, ktorá stojí ľudí roky ich života. Pretože kým ty čakáš, to, čo malo z teba odísť každý deň, zostáva vo vnútri a kvasí. A látky, ktoré pri tom kvasení vznikajú, sa vstrebávajú do tvojej krvi namiesto toho, aby telo jednoducho opustili. A presne preto sa k tomuto stavu často pridáva únava, ktorá príde aj po dobrom spánku, pocit ťažoby, ktorý si nevieš vysvetliť, nafúknuté brucho bez javnej príčiny či problémy s pleťou. A čím dlhšie toto nechávaš, tým viac sa toho nakopí a tým ťažšie sa to neskôr rieši. Ak si sa spoznala v niektorej z týchto lží a chceš to konečne riešiť namiesto toho, aby si ďalej čakala, napíš mi súkromnú správu.